Šikovné pomôcky k šitiu. Chcete šiť presnejšie, rýchlejšie a profesionálnejšie? Tieto pomôcky by vám nemali chýbať. Magnetický vodič švov sa jednoducho pripevní na kovovú dosku stroja a pomáha udržať rovnomernú šírku šva. Ideálne pre rovné a presné línie bez neustáleho merania. Pätka na skryté zipsy umožňuje šiť tesne pri špirále zipsu a dosiahnuť čistý, takmer neviditeľný výsledok. Ihly do šiacieho stroja vyberte podľa typu látky, univerzálne na úplet, na džinovinu, jemné materiály. Správna ihla je základ každého stehu. Ihlníčky udržia ihly a špendlíky bezpečne uložené a vždy po ruke. Praktická pomôcka pre poriadok a bezpečnosť pri práci. Pinzety pomáhajú pri navliekaní nití, prácu s detailami či odstraňovaní drobných nitiek. Šidlá využijete pri otváraní otvorov, rozširovaní dierok alebo pri práci s pevnejšími materiálmi. Olej do šiacich strojov je nevyhnutný pre plynulý chod mechanizmu. Pravidelná údržba predĺžuje životnosť stroja a zabezpečuje tiché a hladké šitie. Malé pomôcky a veľký rozdiel. Doprajte si presnosť, poriadok a spoľahlivý chod stroja pri každom projekte. Vyberte si osobne na predajni Levík alebo online na www.levík.sk.